Nebaví ma u našich stále bývať, o domoch a autách večne iba snívať. 4 práce musím jak magor stíhať, a preto mi čajka začína zahýbať. Bože môj, jojojoj, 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 to je boj, jojojoj, jojojoj, jojojoj. Tak čo teraz? Od dnes žiadna diskotéka, chlasta drogy strieda, drahá hypotéka. Od dnes žiadna diskotéka, krutá realita, splatky hypotéka. Vyplaty ja